Tak ahoj, ja vás zdravím u ďalšieho dielu zo série Minecraft Single Player Survival Games. Takže, dneska, ako sme si sľúbili, už sa ideme sťahovať. Tu nás som skosil všetky stromy naokolo, ešte aj ten lesík celý, keďže som závislý na drva. Hneď tu máme dva staky klasického Oakwood a Bridgewood, čo je brezové drevo. A ideme sa sťahovať. Som aj pobral z tej časti veci, aj z týchto piecok. A farmu tu nechám, to nepotrebujem, ak takto tie semiačka to si nazbieram úplne hocikde. A ideme sťahovať. No, moje podmienky na sťahovanie by bolo, že určite nechcem snežnú krajinu, takže snežný biom. Snajbol, ok. Potom ešte by som ani veľmi nechcel, neviem. Mne veľmi sa ani nepáči bažiny, ale jedinou výhodou, čo je tu, že je tu celkom veľa slimebolov, ktorí sa počase hodia určite. A tu nám máme bambusy, tie si zoberieme. Ešte čo by tam nemalo byť. To kašlem. Potom ešte by to nemalo. No, púšť mám celkom rád. Najlepšie by bol, keby to bol nejaký čudný, zvláštny, napríklad Ice Biome alebo takto. Tak možno celý deň budeme chodiť takto pekne rovno. Job. Tu máme zombika a... to nechcem jeho meso. Tu som našiel tieto krásne stromy, ktorých som zabudol ich názov. Acacia wood, takže to si naťažíme aspoň do zásob, keď je to strašne pekné drevo, ktoré má farbu oranžovej. Čo je velice pekné. Tu mám aj zo pár prascov, ktorých meso teraz mám 15, som mi stačí na cestu, ak tak. Tam, kde bude, tak by som chcel okolo mať aspoň nejaké zvieratka, aby sme si mohli potom spraviť nejaké... slime! Jop! Nie, nevypadlo, nevadí. Slime bol... No a že... No tam určite bude, musí byť tam nejaké zviera, aby aj sme ho mohli takto pekne mať z neho nejaký užitok. Zobral som si tak do inventára posteľ, lebo som vedel, keď som začal natáčať, že práve bude sa začínať noc. Nejaká jama. Dobre, teraz sa vyspíme. A ideme pokračovať hľadaním. Posteľ si dáme späť ok, 22 akácie, ešte by som jeden takto pekne zrúbal strom. A ďalší diel by sme mohli, neviem podľa toho, čo spravím v tomto diele, či nájdeme, či nenájdeme. A ak by sme našli, tak by to bolo super. Tak v druhom dieli by sme už mohli si postaviť nejaké základy, alebo ešte ísť pomajnovať a skúsiť branch miningom nájsť nejaké diamonds. Akácie, no 34 to nám môže stačiť, teraz ideme rovno iba. Rovno. No tu nám máme klasickú krajinu. Ešte som si vypalil brick, čo som našiel clay vo vodičke, ale to sa mi zdá, že som už v minulom dieli, teda v druhom ukazoval. A tu máme ďalší clay. Mne sa fakt strašne páči na tomto texture packu tá voda. Nejaká jaskyňa. A to je jedno. Ak tak túto mapu, ak by vyšla 1.8, počkaj, už vyšla, hej, tak ja by som to aj presunul do 1.8, čo by bolo celkom fajn. Hrať to v najnovšej verzii. Teraz ideme takto dolom. Strašne rýchlo sa nám míňa hlad. Čau prasco. No, tu máme kilovitujúci bambus tam. Nažereme sa. Hop.
Tu nám máme ďalšie prasce, to je celkom dobré, keby bolo pri tom dome prasce, tak by som bol veľmi spokojný, aj keď musíme nájsť mrkvu, aby sme si ich mohli nejako ochočiť. Neviem, či je to slovenské slovo, ale určite nie je to česká, neviem ako sa po slovensky povie ochočiť. Nie je to to isté, keď neviem teraz. A tu na lavové pole, au. No pole ako pole, lavové jazierko. Tu na nič nie máme. Tak by som išiel teraz, neviem, asi do nejakého pekného miestečka, kde je veľa stromov. A je to... What the fuck? Oh my god, oh my god. Dobre, okej, nejdeme nikde inde. Okolo prasce, akácia wood, krásne to tu. Hneď tu na poskalách máme coal, tu máme nejaký vodopád, skúsime po nám výjsť. Tak tu by som sa ako zabýval, lebo to vyzerá kvadrálne epicky. Počkaj ešte sem a zoberieme si hlinu, lebo sa budeme podkopávať. OK. Jo. Fú, toto vyzerá mega super. Nejako pomaly. Rýchlejšie. Tam hore by som sa dostal tiež takto vodopádom. Hop, hop, hop. A hop. Ne. Hop. No a. Teraz potrebujeme dostať na vrch. Hop. Jo, fuck. To vyzerá pekne, ešte nie sme ani hore. To sme v akej výške teraz? Sme v 100? Fú. Celkom dosť vysoko. A neviem, to listy vyzerá v tomto texture packu celkom zvláštne. Pekne. Hlavne pekne. Aha. Tak. Oh, shit. Fuck. Toto vyzerá ako velice, že pekne. Ešte tu na prasce nejako to tu skúpili. A ešte láva, ako pekne tam tekla. To si Fú, tak s týmto sa bude dať veľa robiť. Moja kreativita sa práve začína rozbiehať. By som tu spravil nejaké obrovské, krásne z cobblestoneu hradíky a zámky a všetko možné. Ty kokos. Fú, nerobte si ani srandu so mňa. Tak, toto vyzerá, že velice pekne. Jo, vyzerá to super a takže aj tu sa ubývame. Jo, takže hľadenie skončilo úspešne. Do budúceho dielu by som spravil si nejaké lagy. No. Do budúceho dielu by som naťažil zo nejakých 20-30 takov koblu, aby sme mali potom s čím robiť. A tu si postavím malú chatku z dreva. Vyzerá to sexy. Počkaj, my tu máme... sliepka. My tu máme sliepočku. I can fly. Jo. No. Tak tu ja si spravím taký malý domček z dreva. Ešte toto dám preč. A tu spravíme si chest. Počkaj, vyhodím semka dám niekde posteľ. Hop. Okej. Iba zo pár. Ok. Sme 56. Ok. Ok. Takto. Tu nám bude posteľ.
Jaj, ok, chcel som ten craft. No, stoplo mi video, tak som spravil crafting a teraz si spravím dvojčest, do ktorej si dám všetky tieto veci. Si položím sem. Všetko to tam dáme. Strašne veľa materiálu. Paráda. Dnes sme si prečistili inventár a teraz už si spravíme iba takýto taký slabší domček, ktorý bude veľmi, veľmi easy. Sem, sem a sem. Tu na medzi toho dáme okno, tu nám tak. To si môžeme zobrať postielku a si ju položíme sem. Dobre. Tak. To si môžeme takto zabedniť. A vlastne aj toto a... No. Toto by bolo všetko pre tento diel. Dúfam, že sa vám páčil. Ak hej, dajte like a odober a uvidíme sa u ďalšieho dielu. Ahoj!